Všetky kliknutia a provízie, ktoré prichádzajú cez vaše odkazy, môžete sledovať v reálnom čase, a to v sekcii Transakcie. Poďme sa najskôr pozrieť na zoznam provízií. Kliknite na položku Provízie a zobrazí sa vám zoznam všetkých vašich zárobkov. O jednotlivých províziách vidíte potrebné detaily, ako je kampaň, z ktorej provízia pochádza, údaje o vašom reklamnom kanále, cez ktorý bola vytvorená, výška vašej provízie a celej objednávky, ID objednávky a konkrétneho produktu, dátum vytvorenia a jej stav. Nárok na konkrétnu províziu získavate vtedy, keď je inzerentom vyhodnotená ako schválená. To znamená, že objednávka, ktorú ste sprostredkovali, bola riadne zaplatená, prevzatá a nebola vrátená. Pokiaľ vidíte províziu ako zamietnutú, znamená to, že zákazník objednávku buď zrušil alebo neprevzal či vrátil. V prípade, že je provízia čakajúca, inzerent ju ešte nevyhodnotil. Provízie si môžete filtrovať nielen podľa tohto stavu, ale taktiež podľa kampane, ku ktorej patria, dátumu vytvorenia alebo konkrétneho reklamného kanálu, z ktorého prišli. V prípade potreby si viete vyhľadať aj konkrétnu objednávku podľa jej ID alebo filtrovať provízie podľa toho, či vám už boli vyplatené alebo ešte nie. Tabuľku, v ktorej sú provízie zobrazené, si môžete ľubovoľne upravovať cez tlačidlo Ceruzky. Tlačidlo Ceruzky vám dovolí do tabuľky pridávať alebo naopak odoberať jednotlivé informácie o províziách podľa toho, ako sú pre vás dôležité. Nastavené zobrazenie si viete pomenovať a uložiť. Teraz sa poďme pozrieť na zoznam vašich preklikov. Vyberte si z ľavého menu položku Kliknutia. V tomto zozname vidíte všetky prekliky, ktoré boli uskutočnené cez vaše odkazy. Rovnako si môžete cez ceruzku pridať alebo odobrať akékoľvek informácie o preklikoch podľa toho, ako sú pre vás dôležité. Štandardne vidíte kampaň, ku ktorej preklik patrí, informácie o reklamnom kanále a dátum vytvorenia. Taktiež viete kliknutia filtrovať podľa konkrétneho reklamného kanálu, kampane, dátumu vytvorenia alebo podľa toho, či išlo o opakovaný, unikátny alebo zamietnutý preklik. Viac informácií o zamietnutých preklikoch nájdete v sekcii Neplatné kliknutia. V tabuľke neplatných kliknutí sa nachádzajú prekliky, ktoré boli zamietnuté. Pri každom kliknutí sa nachádza informácia, k akej chybe došlo a detail, v ktorom sa dozviete viac informácií o dôvode zamietnutia. Môže ísť napríklad o automatického bota, ktorý prešiel celú vašu web stránku. Keďže nejde o skutočného zákazníka, z ktorého prekliku by mohla vzísť objednávka, kliknutie je vyhodnotené ako neplatné. Taktiež tu uvidíte upozornenia na prekliky z ukončených kampaní, na ktoré stále odkazujete, alebo prekliky z nesprávne vygenerovaných odkazov.